no za mreže vyšetrovacej väzby. Dnes večer vás opäť zoberieme do fiktívnej obce Krivé, niekde na slovensko-ukrajinskej hranici. Prvá časť bola mimoriadne úspešná, tak predpokladáme, že už viete, čo vás v Krivom čaká. Pod palcom to tam majú Berkovci a u nás v štúdiu už máme jednu členku tejto pašeráckej rodiny. Michaela Čobejová alias Mirka, alebo teda seriálová dcéra Zorky Berkovej, vitajte. Dobrý deň. To dlhé predstavenie máme za sebou. Ten seriál sa naozaj len rozbieha, takže asi všetko neprezradíme, ale aspoň nám predstavte postavu Mirky. Tak, ako ste si určite všimli, všetci sú tam tak trochu šialení v seriáli. Veľmi komicky robia veľké veci, pašujú okrem ľudí, drog a zbraní, vlastne hocičo. Nie sme tak ďaleko ináč od reality na našich slovensko-ukrajinských hraniciach, čo sme sa dozvedeli počas natáčania. No a táto moja postava je, myslím si, z nenormálnych taká najnormálnejšia na vyváženie ostatných šialených ľudí a veci, ktoré robia. Ja som si to sám nazval tak, že vy ste najmenšia pašeráčka z najväčšej pašeráckej rodiny. Áno, áno. Čiže venujete sa iným veciam ako pašovaniu, ale čo sa týka rodiny, že tam dokážete byť rovnako šibnutá ako ostatní hrdinovia. Tak moja postava to má ťažké, lebo má veľmi dominantnú matku, Hanu Gregorovú. Má submisívneho manžela, submisívneho voči teda mojej matke. A tri céry, ktoré dajú zabrať. Takže sa venuje domácnosti, vlastne udržiava ten rodinný krb v chode, aby bolo všetko v poriadku a vyvažuje stresy. Čiže keď treba niekoho upratať, tak ho uprace, keď treba ukludniť, ukludni. Prezvedte nám, kde vzniklo to seriálové Krivé, kde ste nakrúcali. Predpokladám, že pri hranici nie, to by z vás asi radosť nemali tí ľudia v skutočných uniformách. No, tak je to hlavne v ateliéri a samozrejme lokácie sú pri Bratislave, po Bratislave, kade tade. No, napríklad garáž máme teda dosť od ruky, tá je až za Devínskou Novou Vsou. Sama som ju dosť dlho hľadala. Som volala, že ja som tu v nejakom poli, nevidím tu nikoho a nič, kde preboha je tá garáž. A však to je dobré, aby vás nenašli s pašeráckou garážou. Hej. Je to také, že vlastne veľmi vtipné v tom, že pán Boban, ktorý je náčelník policie, to má naozaj s tými ľuďmi ťažké, lebo on teda vie, že všetci pašujú. Ale títo ľudia sú proste tak drzí a tak dobrí herci, že nemá šancu ich proste pochytať. Mne sa veľmi páči to, že sa z toho všetko pašovania vynechali presne tie drogy, ľudia, zbrane. Že to je zase pozitívne na tom seriáli, že tomu sa nevenuje. Hej, tak to už by išlo asi do nie také komédie. Musia nám byť sympatickí a už ľudia, ktorí pašujú tieto veci, už to už je cez. No, cigarety to ešte tak prižmúrime oko. Dobre, pani Čobejová, vy ste ale z takej generácie rovnako aj ja, ktorí sme zažili tie reálne hranice. A teda ja si z vlastnej mladosti pamätám, ako som pašoval rifle z Maďarska a neviem, pašovalo sa všetko. Vy ste niečo také zažili? Tak ja som išla na zájazd do Talianska za sociku, zo školy nás vybrali. A to mi potom prezradíte, ako ste sa dostali do Talianska za sociku, ale no. Dobre. Družba bola, vlastne Bratislava mala družbu s Perugiou. A každý rok vyberali študentov aj z vysokých škôl, aj z gymnázií na taký výmenný pobyt 10-dňový. A mňa vlastne vybrali, lebo som trošku vedela po taliansky, som tam vlastne reprezentovala školu, som tam recitovala. Blbe bolo, že potom Taliani sa so mnou normálne bavili, ako keby som vedela po taliansky, ja som sa nadrilovala tú básen. Takže áno, aj keďže nám dali 10 dolárov na 10 dní tie devizový prísľub, vtedy sa vybavoval, tak proste my sme si chceli zobrať nejaké peniaze, no tak, ale to boli také stresy, kde my sme ich pchali, aby sme tam mohli niečo kúpiť, no nenormálne. Áno, mnohí ľudia si také niečo nevedia predstaviť. Zaujímavé na tom seriáli pre mňa je aj to, že je veľmi zvláštny taký mix hercov, lebo mnohých vás poznáme, veľké mená, a zároveň tam vlastne vďaka tej ukrajinskej strane pribudli aj herci, o ktorých veľa nevieme, z Rusínskeho divadla v Prešove. Áno, áno, to je super. Ja si myslím, že televízia potrebuje aj obmieniať ľudí, tváre, aj to, že oni naozaj prinášať do toho seriálu to, čo tam musí byť, tú ukrajinskú ako keby stranu a sú veľmi v tom autenticky. Tak veľmi dobre sa s nimi hrá, ale musím povedať, že museli sme sa trošku naladiť, lebo oni sú teda iný temperament ako my, čiže raz sa teda oni trošku prispôsobia, potom my musíme trošku pridať, lebo je to tak, ako hovoríte, že ľudia sú úplne rôzni a štýly hrania sú teda tiež úplne rôzne.
tak sa snažíme tak nejako balansovať. My ako úplní lajci, diváci, máme taký pocit, že keď sa nakrúca niečo, čo je vtipné, komické, tak to musí byť strašne veselé pri nakrúcaní, ale možno je to presne naopak, že robiť humor nie je také jednoduché. Tak je to oveľa väčší stres, ako robiť drámu, pretože humor sa nedá zakamuflovať a pri dráme sa za všeličo všetko schová, hej, že tam je to v podstate alebo horor, alebo iné žánre, ale toto jednoducho môže byť veľmi, veľmi trapné a sranda teda tam vôbec nie je, musím povedať. Je tam veľmi príjemne a veľmi je to sústredené, ale našťastie máme dobrý materiál, tie texty sú naozaj vynikajúce a je ich aj strašne veľa. My točíme 3-4 strany na jeden ťah, čiže človek musí byť naozaj sústredený a dobre pripravený a nemáte čas ako keby na nejaký zábavky. Ale nájde sa aj to. Moja úplne posledná krátučká otázka. Uvidíme vás už aj na divadelných scénach. Našťastie sa už niečo uvoľňuje. Tak je to také zmetočné všetko toto, tieto opatrenia. Proste neviem, pretože štátne divadlá, áno, tie môžu hrať a keď zaplnia 50% kapacity, aj tak sú OK z tých 400 miest, lenže ja napríklad hrám v La Comique, kde je miest 110 a keď príde len 50 divákov, tak sa to nezaplatí. Sice si už Natália vypýtala termíny, ale ja fakt neviem, že či sa jej to vôbec oplatí otvoriť divadlo. Držíme palce, radi by sme vás aj na divadelných scénach videli. A keď zatiaľ nie, tak si vás pozrieme dnes večer na televíznej obrazovke. Ďakujeme za návštevu.